predstaviť, ako to tak sledujem, posledné želiesko. No, posledné želiesko z Papradna. Je to papraňanské heligonkárky v troch generáciách. Tu by som sa chcel chvíľku pristaviť a najmladšej členke Simonke by som chcel zapriať k jej 15. narodzeninám. Všetko dobré, hodne zdravia, Božieho požehnania a nech svoj veľký talent nadalej rozvíja, aby jej to tak pekne hralo a spievalo, aspoň tak ako do Čiliška. Povinnosť, tak vybehnul hore schodmi k žene do spálne a už pravda, povedz si vraví, ale trošku som aj vyhľadnul, idem dolu, čo si zjem. Príde dolu do kuchyne, zasvieci, žena sedzí za stolom. Ty tu čo robíš? No však čakám sa z večeru, dze si toľko? Prosím sa, kto je u nás v spálni? No, svokrát sa prišla pozrieť.
vybehne hore schodmi, otvorí dvere. Mamo, a vy čo ste mi nič nepovedali? Však keď sa nevyprávame, čo ti budem čo vraviť? Prišiel vnúčik k babke a vraví hej. Babka, čo sa stále modlíš? Prídem ráno sa modlíš, prídem na obed sa modlíš, prídem večer, fur sa len modlíš. No vnúčik, vieš, ja by som chcela hore prísť. Babka, však ty nemôžeš ani na povalvíš, čo by si hore rozšla?